Tak dobre sa išlo, samozrejme. Terén nám vyhovoval, pršalo, takže to bolo dobré. Je to hodne rozbité, nebezpečné je to. Trošku som laboroval s benzínom, lebo som mal na normál, tak som prepínal na rezervu, ale už som sa proste bál, že mi to dojde. Našťastie mi to vydržalo, došlo mi to až tu v meste, takže našťastie teda som došiel dobre do cieľa aj v časovom limite. Motorka funguje zatiaľ, uvidíme, čo bude to druhé kolo, ale tam na vrchu je to hrozné počasie. Tam vlastne hmlá, prší, tma je tam, takže dosť ťažko sa ide v tom lese. No a podľa týchto priebežných výsledkov to vyzerá, že by si mal mať prvý čas, najlepší? No uvidíme, hej, ja to nerád predbieham, uvidíme, až keď sa to potvrdí oficiálne, ale tak dobre by bolo, i keď je pravda, že odtedy, ak som mal problém s tým benzínom, tak určite nejakých tých pár sekúnd som stratil, lebo som už išiel neisto za prvé, že či mi to nedojde. A za druhé aj som laboroval s obidvoma ventilami, že či to mám dané na rezervu, či nie. Na špeciálke mi prestala ísť motorka, takže som musel otvárať rezervu. Na druhej strane rezerva bola pustená, ale proste motorka už nešla. Tak vedel som, že tam musí byť málo benzínu, tak našťastie to došlo do cieľa, no. A po cieli mi ešte dali 2,5 litra benzínu chalani z flašky, takže to ako aj ten mi to tu nadošlo vlastne znova. Keď s týmto benzínom to pravdepodobne stačilo na prvé, tak po obede to musí byť... No tak uvidíme, čo bude. Môže? Aha. Dobre. Tak držíme palce. Díky moc, ahojte, čau.